Vítajte už pri našom treťom spoločnom motivačnom videu. Poďte aj dnes na chvíľku so mnou. Spoločne sa posunieme v našich životoch ďalej. V tomto videu sa dozviete, že keď dodržíte jeden sľub, ktorý dáte samému sebe, tak máte 100% garanciu, že dosiahnete všetko, čo chcete. Volám sa František Kozáček a ďakujem za všetky vaše pozitívne komentáre a e-maily k prvým 2 videám. Teším sa, že sú pre vás inšpiráciou. Dodáva mi to chuť robiť ďalej to, čo ma baví a zároveň vám prinášať hodnotu. Sľub, o ktorom sa dnes dozviete, si dal aj horolezec Edmund Hillary so svojím šerpom, ktorí ako prví položili nohu na najvyšší vrch sveta, Mount Everest. Meria 8850 metrov. Keď tam liezli, mali veľmi jednoduchú výstroj a primitívne lezecké techniky. Ale ako hovorí Edmund, jediná vec, ktorú sme naozaj vedeli, bolo robiť do snehu jednu stopu za druhou. Robili sme jeden krok za druhým, aby sme boli s každým krokom zase o krok bližšie k svojmu cieľu. Môžete mať akýkoľvek cieľ, vyliezť na najvyšší kopec sveta, odbehnúť maratón, zarobiť milión, dosaďte si čokoľvek. Ak si slúbite, že každý deň urobíte jeden malý krok k svojmu cieľu, skôr či neskôr dosiahnete úspech. Každý tento krok je len jedno zaťatie sekerou do mohutného stromu. Pri prvej rane sa strom možno ani nezachveje. A ani pri druhej alebo pri tretej. Každá o sebe sa môže zdať ničotná a že k ničomu nevedie. Ale garantujem vám, že i detinsky slabé údery nakoniec strom zotnú. Neviem, koľko seknutí budete potrebovať k dosiahnutiu práve toho vášho cieľa. Možno ich bude 100 alebo 1000. Ak však dodržíte sľub, že po každom seknutí dáte ďalšie a ďalšie, máte 100% garanciu, že aj ten váš strom, do ktorého sa pustíte, padne. Vždy urobte ďalší krok. A keď s ním nič nezískate, tak urobte ďalší a potom ešte jeden. Veď ste predsa neprišli na tento svet pre porážku. Alebo áno? Čítali ste knihu Slepačia polievka od Jacka Canfielda? Túto knihu odmietlo 144 vydavateľstiev. Dôvod, prečo to hovorím, je ten, že väčšina ľudí sa vzdá svojich cieľov príliš skoro. Trvalo mu 14 mesiacov, pokiaľ našiel vydavateľa. Nakoniec ho našiel, knihu vydal a bola preložená do 47 jazykov. Dohromady predal viac ako 115 miliónov výtlačkov. Ak by sa Jack vzdal po 143. odmietnutí, potom by sa mu nepodaril takýto úspech. Nikdy nepodľahneš porážke, pokiaľ sa sám nevzdáš vo svojej mysli. Odpísať sa po prvom náznaku prehry je veľmi ľahké a až príliš jednoduché. Napríklad Thomas Edison, učiteľ, mu povedal, že je príliš hlúpy na to, aby sa niečo naučil. Neúspel 10 000 krát, pokiaľ vymyslel funkčnú elektrickú žiarovku. Abraham Lincoln, jeho snúbenica, zomrela. 2-krát zlyhal v obchode, nervovo sa zrútil a 8-krát bol porazený vo voľbách. Odmena leží na konci cesty, nie na jej začiatku. Ani ja neviem, koľko krokov urobím, pokiaľ odmenu získam. Viem len jedno. Každé toto video je môj malý krok k môjmu veľkému cieľu. Mojím cieľom je inšpirovať ľudí na najväčšej motivačnej akcii na Slovensku, ktorá sa uskutoční 7.7.2017. Vystúpim na nej ako hlavný speaker a v publiku bude sedieť 10 000 ľudí. Budem budovať svoj zámok, tehlu po tehle, lebo viem, že drobné činnosti, ktoré sa opakujú, ma dovedú do cieľa. A presne takýto istý postup dovedie do cieľa aj teba. Preto nikdy sa nevzdaj. Keď padneš, postav sa a choď ďalej. Keď už nebudeš vládať, choď ďalej. Keď ťa budú všetci odhovárať od tvojho cieľa, aj tak choď ďalej. Keď už nebudeš veriť ani samému sebe, choď ďalej. Neustále choď ďalej a dosiahneš svoj úspech.
Aj tieto videá budú pokračovať ďalej. Už ďalší týždeň sa dozvieš, čo je tým najväčším zabijakom tvojich snov. Želám ti krásny týždeň a držím palce pri uskutočňovaní tvojich krokov, ktorými sa dostávaš bližšie k tvojmu cieľu.